Letné mesiace mnohých potešia a vyčaria aj úsmev na tvári. Mnohým však okrem úsmevu pribudnú i kropaje potu od tepla. Aj preto je už teraz dobré myslieť na to, ako sa schladíme. Možno niektorí aj v takejto pivničke, no ak pivničku nemáte, väčšina z nás použije klimatizáciu. Aj v tejto oblasti sa stále niečo inovuje a tak už klimatizácie nemajú ani takú veľkú spotrebu ako niekedy. A navyše sa dá získavať energia pre takéto spotrebiče aj zo slnka a ovládať ich môžeme i z mobilu. No tak sa na to poďme spolu pozrieť. Už dávno neplatí, že klimatizácie sú neefektívne a spotrebujú veľmi veľa elektrickej energie. Svoje vie o tom aj energetická spoločnosť ZSE, ktorá sa rozhodla priniesť riešenie Zeon Klima. Štandardná miestnosť o rozmeru 4x5 metrov pri teplote 28 stupňov sa dá schladiť na nejakých 23 stupňov v priemere za 5 minút. Počas letnej sezóny, kedy je klimatizácia pustená skoro každý deň, sú tie náklady na jej prevádzku za celé letné obdobie na úrovni 35 eur. Riešeniu Zeon Klima verí ZSE dokonca natoľko, že sa rozhodla počas 2 mesiacov zobrať časť nákladov za spotrebu energie celého domu, kde je toto riešenie nainštalované, na svoje plecia. Nepríjemné teplo, ktoré sa v bytoch a domoch kumuluje najmä počas letných mesiacov, sa bude snažiť vyháňať zariadeniami z dielne japonského výrobcu. Ak sa na zariadenie pozrieme podrobnejšie, môžeme povedať, že sa skladá z vonkajšej a vnútornej jednotky. Medzi nimi je ďalej expanzný ventil a kompresor, pričom celý chladiaci systém je uzavretý v jednom cykle. Ak domácnosť potrebuje vychladiť, tak expanzný ventil zníži tlak v systéme, tým pádom sa zníži aj teplota kvapaliny a tým pádom je možné fúkať studený vzduch. Keďže energia sa nestráca, treba ju uvoľniť a na to práve slúži vonkajšia jednotka, ktorá opačne má vyšší tlak, tým pádom teplý vzduch, ktorý generuje, musíme vyhukovať do prostredia. Klimatizáciu používajú mnohí aj počas období, ktoré nie sú pre alergikov najideálnejšie, keďže sa to vonku hemží peľovými búrkami. ZSE však pri Zeon Klime myslelo aj na to. Ďalšou funkciou je tzv. Čistenie vzduchu. Zabezpečuje ustavený filter, ktorý odstraňuje zhruba 97% všetkých nečistôt, alergénov. Ďalšou funkciou je vlastne znižovanie vlhkosti, čo je tiež výhodné napríklad v bytových jednotkách, kde je problém napríklad s plesňami. Používateľ sa taktiež nemusí obávať, že by o hlučný chod klimatizácie okradol o pokojný spánok počas tropických horúcich nocí. Zeon Klima si dá totiž záležať na tom, aby ju skoro vôbec nebolo počuť. Je to zhruba úroveň 21 až 22 decibelov. Keď to porovnáme s vysávačmi, je to vlastne hodnota 3x menšia ako najtichšie vysávače. Prípadne, ak to chceme porovnať s prírodou, je to zhruba zvuk šumu padajúceho lístia. Dôležitou vlastnosťou zariadení je aj to, že dokážu fungovať v reverznom móde. Znamená to, že namiesto chladenia vzduch ohrievajú. Už keď je teda zariadenie na stene, dá sa používať aj v zime. Aby sa však dbalo na spotrebu elektrickej energie, prinieslo ZSE používateľovi aj možnosť napojiť klimatizáciu na strešné solárne panely. To znamená, že fotovoltická elektráreň nám utiahne klimatizáciu a zároveň sú tam ešte nejaké prebytky, tie sa dajú využiť jednak buď na ukladanie do batérie a na krytie večernej spotreby, prípadne ak má niekoho doma alebo spúšťa spotrebiče počas dňa, tak si tie prebytky dokáže jednoducho spotrebovať na iné spotrebiče. V portfóliu Zeon Klima sa nájdu aj klimatizácie s Wi-Fi pripojením, ktoré v nich podporí pohodlné diaľkové ovládanie prostredníctvom mobilnej aplikácie pre operačné systémy iOS a Android. Aj z auta pri ceste z práce domov tak používateľ dokáže so zariadením komunikovať. V zásade umožňuje predchladiť si miestnosť už dopredu. Spotrebiteľ si v aplikácii navolí požadovanú teplotu a čas a domov už príde do príjemného prostredia. Na diaľku sa dá pritom zapínať aj klimatizácia bez Wi-Fi modulu, i keď bez regulácie. Slúži k tomu Smart Home riešenie od ZSE, ktoré dokáže používateľ ovládať opäť cez smartfón. Je možné využiť zástrčky, ktoré sú tzv. Smart, ktoré sa dajú ovládať cez mobil, dajú sa z nich čítať spotreby a dajú sa vypínať, zapínať v požadovaných časoch. Kompletné riešenie chladenia prostredníctvom klimatizácií Zeon Klima by teda mohlo pomáhať v nejednej domácnosti na Slovensku, a to nie len počas horúcich letných dní a nocí. Vďaka moderným technológiám si tak používatelia môžu vychutnať adekvátne vychladený a zároveň aj čistý vzduch
za primerané prevádzkové náklady.